Vraj máš v hľadisku najväčšiu fanušikovskú základňu. Vieš čo, no mám tu kamarátky, aj s priateľmi väčšinou. A bola tu moja mama na prvej show, čo bolo super. Tým, že sa to točí v pracovný deň, tak je to ťažké pre ňu chodiť, ale verím, že príde čo najviackrát. Mne to proste dodáva strašne veľa energie. A nie je žiadnym tajomstvom, že ja som s mojou rodinou a s mojimi priateľmi úplne že strašne prepojená. Takže oni keď môžu, prídu všade a ja mám obrovskú radosť a vďaka ním to je ako tak fajn. Keď sa vy stretnete doma alebo niekde, ako to u vás vyzerá? Vieš čo, normálne húkot, bitka, hudba, všetko. Už na vás niekedy niekto zavolal policajtov? Nie, čo si mala, nie. Či? nie, akože nie je to také nejaké strašné. Vieš, tým, že obidvaja intenzívne prežívame všetko, tak aj naše rozhovory, keď sa smejeme alebo tak nejak, tak si myslím, že o tom susedia vedia. Teraz hovoríš o tvojom priateľovi, hej, lebo sa pýtala na rodinu, ale výborne. Jaj, áno, ale vieš, čo je super, že on akoby úplne zapadol aj do rodiny a aj rodina sme veľmi hlučná. Tak to je jasné, vieš, balkánsky, moja mamina je Maďarka, takže tam je toľko temperamentu, že sa dá krajať. Dobre, čiže u vás doma susedia, teraz naražem na Patrika, majú čo s vami robiť, hej? Ale nemyslím si, že je to nejaký problém. Nikdy sa nesťažovali. Myslím si, že všetko je to v rámci normy. On ťa videl toto robiť, čo som ja teraz videla? Nie. On to proste pustil, lebo ty si fakt dobrá. Ty prestaň, lebo ja mám z toho obrovský stres. Akože užívam si to preto, lebo zbožňujem tých ľudí, čo tu sú, tanečníkov, všetky. Akože fakt je to tak perfektný tým. Mne to na začiatku hovorili, že sú ako okolo úžasní ľudia. A ja, že dobre, ale keď som sem došla, fakt tá atmosféra je to nenormálna, to znamená, že aj keď možno nevieš tak dobre spievať ako spevák a možno nevieš tak tancovať ako tanečník, tak si to vieš brutálne užiť, lebo tu je také zázemie, že sa ti nechce odtiaľto odísť.